Chcem pozvať všetky rodiny s deťmi na príchod Mikuláša. Toho roku bude taká menšia novinka, že deti budú mať možnosť spolu s Mikulášom rozsvietiť aj náš krásny vianočný stromček. Mikuláš by mal ako každý rok vyraziť na svojom koči po celom meste, bude tak brázdiť ulice rôzne, široko ďaleko, bude pozývať detičky na ten príchod Mikuláša samotný a bude rozdávať nejaké maškrty. On o 15. hodine tak vyrazí, medzi 15. a 15:30 dorazí pred radnicu. O 15:30 by spolu s detičkami aj s rodičmi, so starými rodičmi a tak ďalej rozsvietili ten vianočný stromček. No a potom by vytvorili tak ako keby vianočný mikulášsky sprievod pred Redutu. Pri Redute bude taký malý kultúrny mikulášsky program. No a potom vlastne ten Mikuláš už spolu s Anielikom Čertom alebo s ďalšími účinkujúcimi rozdá tým deťom nejakú sladkú odmenu a verím, že potešíte deti, bude sa s nimi aj fotiť. Urobíme sa takú malú spoločnú už predvianočnú atmosféru a verím, že prídu všetci v takom počte ako posledné roky. Takže sa na vás srdečne tešíme 6. decembra v piatok o 15:30 pred radnicou alebo už od 15:00 v uliciach Spišskej Novej Vsi a potom už neskôr pred Redutou.